Další přednáška to bude mít Roman Miško. A přednáška je experimentální hliněná podlaha stabilizovaná cementem. Tak ja v podstate nadviažem na to, čo som hovoril na zdravých domoch. Neviem, koľký z vás tu boli, budete niektoré veci vidieť znovu, ale budem sa venovať iba vlastne tejto podlahe a trošku podrobnejšie. A možno niektorých prekvapuje to, že je to s cementom, teda hlina s cementom, ale vysvetlím vlastne, aké sú dôvody toho a prečo bola zvolená vlastne takáto technológia. Tuto vidíte zvonku dom, ktorý bol realizovaný, alebo kde bola realizovaná podlaha. Je tu slamená stavba, teda drevostavba s výplňovou slamou. Celku je celá experimentálna, keď sa to tak zoberie. Má zelenú strechu, keď začnem od vrchu, všade sú hlinené omietky, zvonku, znútra, na strope. A plus tá hlinená podlaha. Taktiež je to založené na penovom skle. Nemá to betónový základ, ale priamo drevené trámy sú na penovom skle. Toto je pôdorys. V celom dome je vlastne použitá hlinená podlaha. A dôvod, prečo bola zvolená práve taká technika, ako som hovoril s tým cementom, jednak je použitie lokálnej hliny. To je prvý dôvod, pretože spracovanie lokálnej hliny je pomerne náročné, hlavne keď veľké objemy spracovávate. A pokiaľ by napríklad bola zvolená iná technika tej podlahy, napríklad nabíjaná, tak si to vyžaduje tú hlinu mať v suchom stave. A to je vlastne v rámci stavby často veľmi problematické a hlavne pri tých objemoch až nemožné. Takže z tohto dôvodu sme hľadali riešenie robiť to v mokrom stave. Tu vidíte kopu hliny po jednom roku, vlastne po výkope. Ona po zmoknutí samozrejme je plastická trošku a nie je suchá. V tom plastickom stave, aby ste ju spracovali, alebo ju spracovali a použili, tak vlastne po aplikácii dlho trvá, kým vyschne. A ešte tuto nejaká kontinuálna činnosť. Pred realizáciou stavby je tam penové sklo, na ktorom sú drevené trámy. Na to, aby sa to sklo nerozhrabávalo počas stavby a aby sa stabilizovalo, ono sa potom zle chodí, takže tam je taká prvá prípravná vrstva hlinená, toto je hlina so štrkom hrubým a udusená. Tuto vidíte spôsob spracovania. To je stroj, ktorý som si vyrobil spolu so synom, ktorý slúži vlastne na spracovanie tej lokálnej hliny. A keďže to sušenie a spracovanie na sucho je v rámci stavby vždy problematické, riešil som, a to sa netýka len tej podlahy, ale pri omietkach taktiež, ako spracovať hlinu a zišiel z toho takýto stroj, ktorý, ja tomu hovorím taký zväčšený kuchynský mixér, ktorý vlastne tú hlinu rozmixuje a máte pripravenú hlinenú kašu na rôzne použitie. To už je na vás potom, čo s tým ďalej spravíte. Funguje to v tandeme s nejakou miešačkou, najlepšie horizontálnym miešaním. Toto konkrétne nie je z výroby teda hlinenej zmesi na podlahu, ale pri omietkách, ale takto to funguje v podstate aj pri tej podlahe. Čo sa týka tej samotnej zmesi, aby som ešte vysvetlil, že prečo je to stabilizované cementom. Vy keď pravíte hlinenú podlahu hrubej vrstvy s mokrou hlinou alebo teda v plastickom stave, tak to veľmi dlho trvá, kým vyschne. A to môže trvať aj mesiac, dva, závisí, aké podmienky zabezpečíte. A počas toho času neviete plne chodiť. Takže vlastne ten cement slúži na to, aby zastabilizoval v prvej fáze tú vrstvu a bola pochôdzna. Nie je to môj vymysel, riešia to Francúzi, aj v iných krajinách sa testuje stabilizácia cementom hliny. A musím povedať, že nemám to úplne... Nie som úplne toho zastancom, napriek tomu som to použil, bol to experiment. S tým, že som prebral nejaký recept, ktorý používajú Francúzi pri stavbách masívnych, nie je to na podlahy len, ale aj pri liatých stenách podebnenia, podobne ako sa leje betón. A na to, aby sa to mohlo oddebniť,
tam je vlastne ten cement, aby v tej prvej fáze to získalo nejakú pevnosť a mohlo sa debnenie dať preč. Takže preto je tam ten cement. Hľadajú sa aj iné techniky, ako tú hlinu zastabilizovať v prvej fáze. Už to tu spomínali tuto v prezentácii po obede nejakí Angličania. Ale to sú trošku komplikovanejšie na výskum veci. Táto konkrétna zmes bola zložená z hliny miestnej, ktorej tam bolo približne 11,5%. Je to hmotnostne v suchom stave. Štrgнула 16, 84%, cement 4,5% a plus pri takýchto mokrých aplikáciách sa používa aj plastifikátor. Toto je konkrétne HMP, čo je hexametafosfát. Používa sa to aj v betónoch, ale nie je to úplne látka, je to síce chemická látka, ale nie je úplne nejaká chemia, ktorá by bola veľmi škodlivá pre prostredie. Je tam veľmi malé percento, ale znižuje to obsah vody a tým pádom zmrštenie výsledný. Vody tam je z toho celého obsahu následne ešte približne 10%. Teraz? Můžu mít dotaz? Mě zaujala jedna věc, dá se to ještě nazvat hliněnou podlahou, třeba jenom 11% hlíny a 84% toho kamene? Môžete si to vyberať, či to nazvete tak, alebo nie. Neskôr, ja by som to skôr z iného dôvodu možno nenazýval úplne hlinenou podlahou. To je kvôli tomu cementu. Bežne aj v omietkach je veľmi malý obsah ílu. To bežne možno nie je také evidentné, ale si myslíte, no tam musí byť veľa toho, aby to držalo pokope, ale skutočnosť je taká, že bežný obsah v hlinených omietkach je 5% ílu. Takže keď to tak zoberiem, dobre, tuto je asi menej ešte, ale bolo to na základe nejakej receptúry, ktorú používajú inde. Áno, na prvý pohľad to vyzerá veľmi málo. Ja hovorím, že ten cement možno tam je trošku závažnejší z tohto pohľadu, pretože narúša väzbu ílu. Do akej miery narúša aj schopnosť tej hliny regulovať vlhkosť a podobné veci, to neviem. Ale na druhej strane tá hlinená podlaha pri ďalšom postupe sa úplne uzatvára a do veľkej miery v podstate prestáva fungovať ako hlina. A to je vlastne také špecifikum tých podlah olejovaných alebo aj povrchov, že v podstate tým, že to natrete olejom, vznikne tam taký kompozit prírodný, lebo ten olej v podstate spolymerizuje a vytvorí pevný povrch, ktorý je do veľkej miery neparopriepustný a úplne eliminuje vlastnosti hliny. Takže aj z tohto hľadiska by sme sa mohli pýtať, že či to je ešte hlina. Z môjho pohľadu je to aj o tom, že ten samotný vstupný materiál je lokálny, je to prírodný materiál, takže sú tam iné aspekty. Prečo? Tuto sme robili nejaké vzorky kvôli zmrštivosti. A tu vidíte stav pred aplikáciou tej základnej hrubej vrstvy, už tam bola hotová voda, elektrika a tuto je vlastne tá pôvodná prvá hlinená vrstva, ktorá nebola príliš hrubá, ktorá vlastne tam prežila nejaký rok, kým sa stavba dostala do tohto štádia. A následne na tú prvú vrstvu, ktorú sme trošku očistili od slamy, lebo tam bolo veľa tých balíkoch, tak na to sa aplikovala približne 10 cm vrstva hlinenej zmesi v plastickom stave. Tu vidíte nejaký postup. Toto je už stav po aplikácii, možno to bolo druhý deň. Tu už je to po nejakom čase, vidíte, že už je to trošku suché. Ale to je len tá prvá fáza, keď ten cement získal nejakú pevnosť. A vlastne v tomto momente, to bolo pár dní, možno 2-3 dní, už bola pochôdzaná tá podlaha. Pokiaľ by tam ten cement nebol, tak tá podlaha by nebola pochôdzaná možno mesiac alebo 2 týždne. Závisí, či by ste použili ventilátor veľký a podobne. Je to vlastne riešenie toho problému, ako aplikovať tie hrubé vrstvy v plastickom stave. Ten výsledok, ktorý ten cement síce zabezpečí jednu túto pozitívnu vec, ale výsledok, ktorý
vlastne vznikol, nebol úplne z môjho pohľadu uspokojivý. A napriek tomu, že niektoré veci sa tam nepodarili, tak rád by som teda, nevravím, že to chcem propagovať, skôr naopak, možno by som povedal, aby ste boli opatrní, keď budete rozmýšľať nad takýmito riešeniami. Jednak tá zmrštivosť tam bola reálne vyššia ako pri vzorkách, takže na to popraskalo. To bolo potrebné nejak riešiť pred tými ďalšími vrstvami. Toto je možno ešte taká priateľná chyba, ale čo mi oveľa viac vadilo a čo je výsledok vlastne toho, že sa tam pridal cement. Cement totiž aj vápno s hlinou funguje tak do určitej miery, že narúša väzby. Tie pevnostné a medzi tými čiastočkami hliny a spôsobuje vlastne to, že eliminuje pevnosť tej hliny. Takže keď ho dáte veľmi málo, čo bolo v tomto prípade evidentné, keďže sme tú podlahu nefinalizovali hneď, ale až po nejakom čase, to bolo asi možno 9 mesiacov. Zatiaľ, kým sa tam diali iné procesy, omietky, finalizácie, tak sme ju v podstate vychodili. A aj na základe nejakých takýchto subjektívnych vecí, ale aj reálnych, sme zistili, že tá hlina, pokiaľ by bola čistá, teda nečistá, ale zmes bez cementu, tak má oveľa vyššiu pevnosť ako s tým cementom. Takže to je vlastne tá veľká nevýhoda toho, že vlastne nie úplne dobre to spolupracuje s tou hlinou, aj keď možno tie vlastnosti sa úplne neeliminujú. Každopádne znižuje to výslednú pevnosť. Takže bolo to potrebné zrovnať. Ešte sa tam vyskytla jedna negatívna vlastnosť, ten povrch tým, že v podstate nebol pevný a bol pomerne prašný. Keď sme urobili finálne vrstvy, tak sa začalo diať to, alebo počase sme to zistili, že pravdepodobne tieto zrovnávacie vrstvy aj s tou finálnou, ktorú uvidíte ďalej, to je zrovnávacia, následne leštenie tej podlahy v kúpeľni. Takže tie vrstvy pravdepodobne sa odtrhávajú od tej podkladovej vrstvy kvôli tomu, že jednak je to iný materiál trošku, ten cement úplne mení charakter tej hliny a plus znižuje tú pevnosť aj na povrchu, to znamená, je to prašné pomerne. Takže pravdepodobne vznikal tam problém ešte v tom, že tie ďalšie vrstvy nedržia na tom dobu. Čo sa nemôže stať priamo na čistej hline. Takže už mám iba minútu, tak skúsim to urýchliť. Následne potom ešte nejaké ďalšie leštenie. Po vyleštení podlahy a vyschnutí samozrejme olejovanie. To je v podstate napúšťanie lanovým olejom. Naviackrát, toto je už druhé napúšťanie. Následne, keď sa tá podlaha napustí dostatočne, tak ten olej samozrejme vsiakne a vytvrdne. Je dobré ešte to potom navoskovať ako finálnu úpravu. Takto sa to správa vlastne po namočení. Naozaj je to hydrofóbne a to, čo som spomínal, viac menej to stráca tie vlastnosti bežných hlín, napríklad hlinených omietok, pretože je to úplne uzavreté. Takže tam je to otázne, či to nazveme hlinenou podlahou, alebo ako to nazveme, ale každopádne je to z hliny. Toto sú nejaké finálne zábery z interiéru tohto domu. Tu vidíte, aj steny boli niekde natreté olejom kvôli odolnosti. Miesto kachvič, nejaké keramiky a podobne. Aj na vece boli použité olejované povrchy. Tak to je vlastne v tej podlahe všetko a ďakujem za pozornosť. A s tým cementem potom rozpustiť. Je to rozpustiteľné zase? Skúšal, ale nie je to rozpustiteľné. To už nefunguje ako hlina v podstate. Ešte som tam mal jedno video. Áno, To už by nemělo. Tím cementem už by to nemělo. Tým, že ten cement tam zostáva a ešte medzi tým vytvrdne. Tuto len taká ukážka toho, že keď sa to nastrieka vodou, že naozaj tá podlaha je hydrofóbna v podstate, alebo vodoodpudivá. Len taká drobnosť. Takže nemám skúsenosť, že by sa to dalo znovu miešať vlastne. Ono to úplne tie vlastnosti akoby stráca. Používate závozky?
Miešam si vlastné vosky, včelí vosk, karnapský vosk, ale základ je lanový olej zase. Ale v podstate je to na princípe pás nejakých, že sa to akoby v veľmi tenkej vrstve natiera nejakou handrou alebo niečím hodným. Ještě bych to udělal já. No príšte. Ja hľadám aj iné riešenia, ako stabilizovať tú hlinu, lebo sú určité riešenia, kde by som rád vlastne išiel takouto cestou, robiť masívnu hlinu a možno nejakými tými technológiami akoby betonárskymi by som to tak nazval. Ale bohužiaľ zatiaľ sa mi nepodarilo nájsť nič iné. A toto bol taký experiment, síce v zahraničí to robia bežne, nie možno úplne bežne, ale teda Francúzi sa tomu dosť venujú, lejú z toho stavby, ale bohužiaľ teraz neviem odpovedať, že ako ináč by sa to dalo spraviť. Každopádne nabíjana podľa sa mi javí voči tomuto ako alternatíva, taká tá tradičná, len tá si vyžaduje bohužiaľ z technologického hľadiska tú hlinu vysušiť, pretože to nemôže mať príliš veľkú vlhkosť. V tomto stave by to nefungovalo. Takže... Ako na stavbe sa to dá vysušiť, ale je to problematické. Nemáte žiadne prostredie na to a priestor a tak ďalej. Takže, čo nemáte väčšinou na stavbe bežne. Chci se zeptat, že se dá přirovnat pevnosti. Třeba to by jako, že mi to vypřežitla nebo... Ten finál, hej? No, samotná tá základná vrstva, to, čo som spomínal, sa mi javí subjektívne ako menej pevná ako čistá hlina, keď je udusaná. A čo sa týka tej povrchovej vrstvy, ja to prirovnávam k mäkkému drevu. Povedzme nejaký smrek, borovica, určite tvrdosťou sa tomu vyrovná. Čo ale je jednoduchšie pri tej hline, že dá sa to ľahšie opraviť ako pri dreve napríklad. Dokonca takú príhodu zaujímavú má tento investor do domu, že keď na to padajú šálky, tak sa nerozbijú niekedy, lebo do určitej miery je tá podlaha prúžná. Ten olej, keď vytvrdne, ono nevznikne z toho niečo tvrdé ako keramika. Je to dosť plastické, by som povedal. Takže když bych udělal tu toho výzve, děti a oni budou jako že časem se to jako vypá. Dá sa to opraviť. Ale tá odolnosť naolejovanej podlahy je až neuveriteľná, by som povedal. Ako keď to porovnám napríklad s marovským štúpom, lebo mám aj s tým nejaké skúsenosti, alebo tými leštenými povrchmi vápenými, tak určite je to oveľa pevnejšie a aj odolnejšie vode, ako je to práve tie tradičné iné nejaké materiály. Když, nebo kolik centimetrů nebo milimetrů mi projde ten olej, aby měl pevnost, jako kolik si můžu dovolit odrbat s tou želou, než akože to je v podstate veľmi hlboko zapustené, teda, ale závisí to od toho, že koľko oleja tam použijeme. Ale bežne používam pol litra na metr štvorcový. To sa mi javí aj z hľadiska ceny, aj tej pevnosti dostatočné a pri takomto napustení je to tak centimetr. Ale ono to je také, že na vrchu je toho oleja najviac a postupne akoby klesá ten obsah, ako to ide do hĺbky. Takže ono to môže byť aj viac, možno trošku, ale toto práve je pomerne hlboké, že to nie je také, že sa to oškve a vypadne z toho kus. To skôr stane sa to, že tam zostane ryha alebo nejaká priehlbina, ale nie, že by sa kus... Nie. Pokiaľ je to dostatočne napustené tým olejom, tak nie. Akože z tohto hľadiska je to naozaj odolný materiál. Ale každopádne, ak niekto o to má záujem, určite doporučujem reálne vidieť takú podlahu, nie novú, možno aj po nejakom čase používanú, aby človek videl, že čo to skutočne odnáša, lebo nie je to drevo, nie je to kameň, nie je to keramika, trošku ináč sa to správa. Aj vizuálne sa to ináč sa vyzerá. Takže treba si takéto veci predtým, keby to niekto chcel, naozaj dôkladne premysleť a pozrieť. Lebo často potom to vzniká nejaké omily z toho, že človeku sa to síce páči na prvý pohľad, ale keď si to spraví, tak možno nie je s tým spokojný. Takže doporučujem si to reálne pozrieť a neriadiť sa nejakými obrázkami a cudzými skúsenostiami. Tak reálně to vlastní ten povrch a ten není.
Ale je to klustý. Nie, po vyschnutí je to úplne tvrdé. V podstate ten olej zmení alebo spevnie úplne. V podstate vznikne z toho prírodný polymer, takže už sa to nespráva ako olej. To ešte bola jedna otázka. Máte určitě zpětnou vazbu těch majitelů, jak se jim tam žije. Protože on jakoby smysl té hliněné podlahy je být tu země. Jste tu země na zemi. Ono závisí aj kto prečo chcel. Niekomu sa to páči vizuálne, niekto to bere ekologicky a podobne. Väčšina tých ľudí, ktorí majú hlinenú podlahu, aj napriek určitým tým problémom, ktoré sú s tým spojené, tak napríklad tuto konkrétne sú veľmi s tým spokojní. Napriek tým prasklinám nejakým a podobne, nemám na to úplne, že niekto by mi povedal, že už nikdy by som si to nedal. S tým som sa nestretol. Ako určite sú tam niektoré veci, ktoré sa môžu vyskytnúť a človek si povie, no, s týmto nie som spokojný, ale to je ako aj pri iných veciach. Takže to nestalo sa mi, že by niekto povedal, že to už nechce viac.